Dnešné videjko bude také epické, aké na mojom kanále ešte nebolo. Použili sme 3-krát Book of Heroes. Kúpili oferku, použili Rune of Dark Elixir a mnoho ďalšieho, takže neváhaj a sleduj až do konca a daj odber. Takže čačici, ja som Otaj a vypravajte ďalšie deko zo série Clash of Start, alebo teda Clash of Clans, kde je to na našom začiatočníkom TH12-kovom účte. Ja nebudem na úvod nejak ďalej zdrhovať, poviem len toľko, že daj like, daj odber, zdieľaj toto videjko, budem rád za každé zdieľanie, pretože v tomto videjku som minul peňažky, takže je to tak, áno, presne tak, proste kúpil som oferku, wow, Boutaj po dlhej dobe kúpil oferku a tak ďalej. A ak na tomto videjku hneď takto na úvod hovorím, že bude cez 200 lajkov, tak som ochotný kúpiť Gold Pass. Som zvedavý, že či to dáte, musíte to fakt nazdieľať, neviem kde všetko, môžete ma označovať na Instagrame kdekoľvek. No a ja nebudem zdrojovať a poďme rovno do hry. Čiže, ja viem, že sa vám zdá, že to je trošku staršie videjko, keďže tu vidíte tieto Clan Games, ale nebojte sa, je to novšie videjko, pretože ja som si ušetril túto Book of Heroes. Takže, začneme tým, že potrebujeme všetkých túto builderov. Je to trošku pár gemov a 126 level krása, ale teda toto nebudeme gemovať, určite ani bukovať ani nič. No a hneď takto na úvod ešte poviem to, že musel som za kamerou takto kúpiť oferku, ja vám to tu nechám takto proste hrať. Čiže kúpil som túto oferku, dal som otlačok prsta, je to krásne, kúpil som tú 5 eurovú, boli to ešte tie staré a musel som to kúpiť predtým, pretože som pretekal darkom a potreboval som upgradenúť Kinga, hej, čiže vidíte to, že má 240 000 darku, čiže túto sme zatrepali krásne, máme tam Book of Heroes 2/1, no a jeden si použijeme túto na Kinga, ktorého dáme upgradeovať a hneď v zápäti na to vlastne ho búkneme, pretože jednoducho to tak je, hej, že bum, no a krásne 3, 2, 1, búk! A je to krása, je to nádhera, máme to hotovka. No a zároveň vám ukážem, že som vybral teda treasury a ešte som dal teda dve hradby, ak sa nemýlim, hej. Čiže postúpili sme aj v hradbách, čo je riadna pecka. Dokonca viacej som dal, takže dokonca 4 hradby, takže je chill a poďme rovno do prítomnosti. Naozaj minul som 5 eur tejto hry a hovorím, som ochotný minúť ďalších 5 eur, ako náhle dáte ten počet lajkov, ktorý som hovoril na začiatku. Čiže vyzbierame si túto, nevyzbierame, OK. Poďme rovno takto, poďme rovno z hurta a to, že dáme vlastne ešte v laborke vlastne nič. Dobre, dobre, dajme rovno tú kvínu, na to vy čakáte určite a potom budeme premýšľať. Keďže sú CVL, potrebujeme dať hneď kvínu a instantne ju buknúť. Výborne, je na 55-ke, teraz si vyzbierame book, vyzbierame si dva builder potiony určite, pretože builder potionov nie je nikdy dostatok. Jeden super troop potion, ok, why not, laboratory potion určite. A túto by som zobral asi 9400 dárku, len teda ešte nemôžem kvôli tomu, že to mám v treasury, takže to vyzbieram z treasury a dám si tam tých 9400 dárku. Nevidím zmysel v tých ostatných veciach. No a Rune of Gold si vyzbierame taktiež, nebojte sa nič, len ešte teraz potrebujem, aby som minul ten Rune of Gold. A to miniem práve teraz. Dobre, máme ďalší Book of Heroes. Vieme dať za 50 000 volačo do laborky. Lenže za 50 000 dark by som chcel moc. Ja teraz kúpim hammer. Áno, kúpoval by som za normálnych okolností hammer of building, lenže za prvé nemôžem ho kúpiť a chcem jednu vec skúsiť a to vám poviem aj čo. Ja teda chcem maxnúť dragonov, pretože chcem skúsiť na tomto účte zaútočiť masívny útok so super dragonmi. Takže ja kúpim tak, ktorom je Hammer of Fighting normálne. Prvýkrát v živote som pacol totálne strašne dole s medailami, tak dúfam, že to niekedy doženiem a krásne som to dal. Výborne, máme túto draka na sedmičke, tož znamená, že sa nám odomkne túto v tomto Super Dragon. Výborne, výborne, výborne. Pozbierame si toto a ešte furt sa to neupgrade. Wow, wow, ok, je toho tu dneska dosť. Mám ešte v kolektoroch ďalšie proste tieto a čakal som na to neskutočne dlho. Ja by som úprimne možno aj bukol tý Koxov Bardena z 10 miliónov, Ale lepšie je tá kvina, tu potrebujem proste maxnúť totálne na max a slúbil som, že dám teda Book of Heroes na to, ale keďže nemám kde minúť teraz momentálne dark, tých 55 tisíc, tak prerobím pár tisíc darku, no nemám to bohužiaľ kde minúť, keďže trupov si nemôžem vytvoriť za dark, hej, takže dáme to tam, no a znovu dáme upgradovať kvínu, boom, a znovu ju bukneme, krásne, máme už na 56. leveli, čo je pecka. Ja teraz premýšľam, že čo s tým goldom my budeme robiť.
Určite za jeden gól dáme maxovať Inferno na 5. To bude trvať 9 dní. To je dobré, to nevadí, to je úplne v pohode. Premýšľam, že za druhú vec by som dal workshop a dal do toho Book of Everything. Pretože útočím vzduch, hej. Prípadne, že by som to dal do toho Grand Wardena, ktorého potrebujem na tú CVL a premýšľam, že tých heroes proste potrebujem teraz, takže asi to tak spravím, že dám ešte aj Grand Wardena na 21, pretože Warden ide o 20 levelov, čo je neskutočná vec, takže asi to tak spravím, ale ešte nie, lebo fakt sa toho bojím, že niečo pokazím. Určite dám teraz už konečne Gold Storage na vyšší level proste, aj jeden, aj druhý, mám teraz čas na to 6 dní cez CVL, i keď vlastne teraz keď dám Buildera, tak už som skončil. Okej. Okay. To je celkom zaujímavé, no, takže ako veľa lootu asi pôjde do hradieb, okej. Okay. Ja ešte, počkať, v laborke som ešte nič nedal, takže poďme dať do laborky niečo. Kde by som asi najradšej dal v laborke niečo, neviem úprimne čo momentálne. Asi ten Invis, lenže ten Invis je taký, že 12 miliónov, to by sa normálne hodilo aj na upgrade za Hammer, ty kokso, ten Invis spell, ale neviem, či to nie je zbytočné, hej, 12 miliónov to je hodne, ale ten Invis sa potom pri Queen Walku oplatí, hej, že ja sa prichystávam na Queen Walk, alebo túto, dobre, viete čo, dám teda túto Invis za 12 miliónov, 12 dní sa bude upgradeovať, OK, čo znamená, že toho Wardena momentálne nedokážem upgradenúť. Ani nedokážem upgradenúť toto workshop. Tuto ešte viem vybrať Rune of Gold. Zabudol som na to Rune of Gold. Áno, myslím na to Bowtie. A dáme teda, že nie Inferno Tower, ani X-Bow, ani Bomb Tower, že by sme dali. Alebo Air Defense, lenže Air Defense sa oplatí hemrovať, hlavne keď, neviem úplne čo teraz mám dať konkrétne, a jeden Tesla za 1 300 000, to potom môžeme dať. Úprimne som to preskroloval a najlepšie mi príde dať momentálne Air Defense, keďže jedno Air Defense keď dám, tak sa svet nezhrotí. Hej, a teoreticky by som dokázal vlastne teraz buknúť toto Air Defense, pretože 14, to som mohol buknúť aj X-Bow. A 14 dní aj X-Bow aj Air Defense, okej. Okay. Tak ja to asi buknem. Ja to buknem, 14 dní je naozaj dlhá doba, takže ja to buknem, krásne, výborne. Teraz môžem 1 800 000 použiť do trebárs Hidden Tesly, ktorú môžem dať upgradeovať, výborne. Teraz môžem dať Rune of Gold, ktorý takto použijeme, najväčšiu value použijeme z neho. Tuto vyzbierame z Clan Games, máme Clan Games full, tu vyzbierame toto, výborne. No a za posledného buildera, keďže najbližšie za 2 dní a my teraz miniame čo najviac, tak v prvom rade dáme dve hradby za elixír, hej, to je nutná vec proste za elixír dať tieto veci. A druhú vec, za gold dáme proste druhé Air Defense, 9,5 milióna, to je 12,5 milióna, 500 000 goldu mi chýba k tomu, aby som, vidíte, keby som mal maxuté storage gold, tak mám 14 miliónov goldu a dostajem o 2 milióny viac z toho runov gold, preto hovorím, že tie storage treba hneď upgradovať. Každopádne dáme teda druhé Air Defense, nech to máme takto. Dôvod, prečo som na toto nedal Hammer, ale Book, je to, že to stojí iba 9,5 milióna a Xbox stojí napríklad 10,5 milióna. Hej, že vidíte ten rozdiel toho. No a keďže potrebujem, aby sa mi čo najrýchlejšie ukončil builderovia, tak dám dvoch builder poušnou. Výborne, krásne, na parádu. Najväčšiu pointu videjka máme za sebou. Nehejtite ma za to, že som dal všetkých builderov. Opakujem, ja som to dal chválne kvôli tomu, že vlastne neviem, či našporím 12 miliónov za jeden deň prakticky, keďže sme dali teraz dva builder poušny. Hej, čiže za jeden deň, lebo zajtra o takomto čase mi tá Tesla sa doupgradeuje. Čiže som si dovolil dať všetkých builderov. Zároveň som z toho dostal parádnu value toho, že som vlastne minul 100% svojho storageu, kedy som jednoducho nemíňal Rune of Gold, alebo nevejstoval teda Rune of Gold. Dáme si ešte jeden útok a myslím si, že týmto to dneska ukončíme. Ja neviem ani, že či to vôbec treba v úvodzovkách zdržovať týmto útokom, pretože za mňa to bolo epické videjko už teraz. Konečne som sa zbavil všetkých lootov, všetkého upgradeov, ja to vždycky čakám. Na builderov wasteujem pár dní, snažím sa dávať nejaké malé upgrady a neviem čo, hej, gamujem builderov, aby som vám to proste všetko natočil. Kupujem, aj keď niekedy veci, ktoré sa neoplatia, napríklad tú offerku, len preto, aby som vám mohol spraviť content, takže by som bol naozaj rád, ak by si dal like a odber, pretože ma tým podporíš a naozaj mi spravíš radosť, takže
Hlavne ten odber a lajčik tiež, lebo proste za 200 lajkov, čo? Kupujem oferečku, takže poďme na tohto typka. Takto si na ňo zautočíme z tejto strany, útočíme drakov, ja viem, je to bolestivé. Ja viem, že vás to bolí pozerať na to, jak útočíme drakov. Lenže ja som zdal svoj Hogminer útok. Ja som proste za každým, keď som útočil Hogminer, tak som zautočil a úplne prdko som za jednak vylútil a úplne prdko som za dvak zničil. Takže preto som začal útočiť túto krásne. Boom, poď, dáme Vardenovú abilitku, nech to tam zničí to Eagle a mohlo by to tam zničiť aj neviem čo, jak to, že OK. OK, kde sú moje edraci? Haló, edraci? Inak ja mám vlastne teraz Queenu. Ja by som mohol útočiť Queen Volk, že? Ja som blbec, ja som na to úplne zavodol, že ja mám všetkých heroes teraz, lebo je CVL. Takže ja vlastne môžem touto Queenou teraz zničiť to teáčku, keby som chcel, ale mne nejde o trofej ani toľko, jak o skôr o ten... Ale tak to teáčko ma naozaj málo, to by som mohol skúsiť. Oh no, neviem kam ide tá Queena, ale to nevadí. Dobre, OK. Dáme sem Kinga a uvidíme, čo to spraví. Na parádu Queena asi ide tam, kde chce. Dlho som neútočil s Queenou. Poviem vám úprimne, že dlho som neútočil s Queenou, pretože som sa mi furt upgradoval. Furt v kuse išla proste upgrade. Chápete to, takže bum, dáme Kingovi abilitku a dáme aj Queene abilitku. Teda ona sa dala sama, no. Každopádne hotovka, máme 55%, výborne, máme aj druhý útok, ale nebudeme útočiť ani nič. Dáme si asi Reinforce, i keď teoreticky môžeme dať plnohodnotný request, takto krásne. A necháme to tak, výborne, takže 200 lajkov a kupujem Gold Pass. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videjka, naozaj to zdieľajte, odoberajte, komentujte všetko, pretože dnešné videjko bolo epické, minuli sme toľko bukov, ja nechápem, jak som toto dokázal spraviť, po dlhej dobe tu bolo takéto brutálne epické videjko. Využijte, že mám nový účet tretí, takže aj tam budú ďalšie oferky a neviem čo. No a nezabúdaj motik, život, stoj si na svojim názorom, myšlenkom a predstavom. No a my sa vidíme o 2 dní, o 3 u ďalšieho videjka, takže čau.